Čo robí Denis? Denis je študent. Neverím. Pozri Áno. sa, aké oči má No, modré. pekné, ja som hneď vravela. To je neuveriteľné. Normálne oči, no. Pôjdeme sa pozrieť zblízka, to je neuveriteľné. Tam sa kúkaj, hore do svetla. Teraz tam sa pozri. Azurové. Azurové. Teraz kúkni sa jej rovno do očí, takto. Ale tiež má krásne oči. Tiež má krásne oči, no tak už ste veľmi blízko. Tak, poď. Frajerku máš? Nie. No, prečo? Tak, Utiekla? nenašiel som. Ja ešte si nenašiel, Nie. ešte to je stále na začiatku. Sú takí otvorení. Kde ste stretli svoju prvú lásku? To je chyba, čo? Na niektoré otázky Domi nemá ešte odpoveď. Denis, čo môže byť krotké? Manželka. Viem, že máš ešte málo skúseností, ale počúvaj, staroženáča, radšej krokodíla budem krotiť, ako keby som mal krotiť manželku.